Milikenov pokus. V tomto výklade je môjim cieľom vysvetliť vám podstatu Milikenovho pokusu, toho, čo budeme robiť na najbližšej hodine, ktorá vlastne bude laboratórnym cvičením so zápisom do protokolu. Čiže to je to jedno z tých cvičení, ktoré nás čakajú tohto roku, kde bude sa očakávať, že urobíte protokol. Vybrali sme si Milikenov pokus z toho dôvodu, že ste štvrtáci, a je to jeden z takých najkrajších pokusov vo fyzike. Navyše na ňom budete môcť ukázať, čo je vo vás a ako spracujete dáta, bude vyžadovať dosť veľa trpezlivosti z vašej strany a dosť veľa experimentálnej zručnosti, o čom sa budete môcť čoskoro presvedčiť. Takže začneme tým, kto bol Robert Andrews Millikan. Je to človek, americký fyzik, ktorý ako vidíte, žil od 1868 do 1953, pracoval na Caltechu. Caltech to je jedna z dvoch, možno z troch najlepších vysokých škôl technického zamerania v Spojených štátoch amerických, kde by ste mohli povedať, že MIT, Caltech a Stanford možno. Tieto školy, ktoré akože vychovali množstvo amerických nositeľov Nobelovej ceny, celú generáciu fyzikov. Mimochodom na Caltechu pracoval dlhé roky aj Richard Feynman, čo je jeden z najzaujímavejších fyzikov 20. storočia. Poďme teraz ale k veci. Millikan urobil svojim pokusom obrovský objav. Totiž on dokázal týmto svojim experimentom, že elektrický náboj môže nadobúdať len diskrétne hodnoty, to jest celočíselné násobky elementárneho náboja E. Dokázal teda existenciu najmenšieho možného náboja v prírode a odmeral, aká je veľkosť tohto najmenšieho náboja, toho elementárneho náboja. Ukazuje sa, že to je vlastne náboj elektrónu. No a vlastne urobil to na aparatúre, ktorej celková cena, vidíte ju tu na stole, možno nepresiahla $1000. Čiže keď sa nad tým zamyslíte, vtedy v tých časoch sa základný výskum dal urobiť na niečom, čo ste si v podstate kúpili za zopár dolárov. Dnes, keď chcete urobiť objav vo fyzike, potrebujete niečo, čo bude za zopár tisíc miliárd dolárov možno. Hej? Čiže je to obrovský rozdiel v tom že ako je dnes ťažké robiť tieto nové objavy a aké to bolo vtedy. Netvrdím, že to bolo ľahké vtedy, ale Millikan mal super šťastie na to, že sa mu podarilo taký veľký objav urobiť za takú malú cenu, čo sa týka experimentálnej aparatúry. Je to jeden z najkrajších experimentov vo fyzike, čo vyplynulo z nejakého dotazníka, ktorý dal jeden americký profesor učiteľom fyziky. A z neho vyšlo, že toto sa umiestnilo, tuším, na 3. mieste v rebríčku najkrajších a najhodnotnejších pokusov experimentov vo fyzike. Poďme teraz teda k veci, o čo pôjde pri Millikanovom pokuse. Ako fungoval Millikanov pokus? Millikan vo svojom pokuse pomocou mikroskopu sledoval padajúce kvapôčky oleja. Čiže predstavme si, že tu máme rozprašovač, ktorým do priestoru, do takejto nádoby nastriekame olejové kvapôčky. Tie kvapôčky budú, keďže prechádzajú okolo molekúl vzduchu, tak sa niektoré z nich nabijú, síce veľmi maličkým nábojom, ale nabijú sa. Čiže nie je veľmi nepravdepodobné, aby taká kvapôčka mala napríklad na sebe záporný náboj. Môže byť napríklad záporne nabitá. Zoberme si také kvapôčky a teraz tu je otvor. Cez tento otvor tie kvapôčky prepadávajú sem. Všimnite si, že tu mám batériu, ktorá je pripojená k tejto hornej doske a k tejto dolnej doske. Čiže v podstate medzi týmto a týmto miestom je niečo, čo mu hovoríme, čo už poznáme. Je to kondenzátor. Toto napätie elektrické vytvára medzi hornou a dolnou platňou kondenzátora homogénne elektrické pole. No a tie kvapôčky, keď do neho vletia, keď tu nás si zoberiete, že je plus na tejto strane, čiže toto červené, táto doštička je plus, a táto je mínus, tak to znamená, že táto doska horná je nabitá kladne a táto dolná doska záporne. Ak sa nám tu nachádza nejaká kvapôčka, ktorá je nabitá záporne, no tak bude na ňu pôsobiť elektrická sila v smere dohora a môže ju tým pádom jej pad zastaviť a dokonca môže ten pad tej kvapôčky obrátiť v smere opačnom. To, čo robil Millikan, je to, že pozeral sa na tieto drobučké kvapôčky mikroskopom, tu si to osvetlil zdrojom svetla,
a sledoval ich pohyb. Najprv mal vypnutú batériu, batéria bola vypnutá a kvapôčky len voľne padali. Nebol to voľný pad v zmysle ako že so zrýchlením, pretože kvapôčka, ktorá padá vo vzduchu, padá v odporovom prostredí a po veľmi kratučkom čase sa jej pohyb ustáli na konštantnú rýchlosť. Čiže takáto kvapôčka, ktorá sa pohybuje nadol, sa pohybuje konštantnou rýchlosťou, rovnomerným pohybom nadol. Keď teraz zapol Millikan elektrické pole, tak sa pohyb nadol zastavil a keď bolo dosť veľké, tak začala kvapôčka pohybovať sa v smere nahor. Čiže išla nahor, nahor, nahor. Prišla sem, zase vypol elektrické pole a začala tá kvapôčka pádať pohybovať sa rovnomerne nadol. Keď zapol elektrické pole, začala sa pohybovať znovu rovnomerne nahor a tak ďalej. Pohyb tejto kvapôčky sledoval pomocou mikroskopu a keďže rôzne kvapôčky mali rôzne náboje, mali v princípe rôzne hmotnosti, tak toto, čo robil, sledoval len jednu kvapôčku. Ostatné ignoroval. Keď skončil s jednou kvapôčkou, znovu nastriekal rozprašovačom kvapôčky oleja a začal sledovať inú kvapôčku. Keďže tie kvapôčky mohli mať rôzne náboje a on s týmto experimentom zistil, aké sú veľké tie náboje, tak dokázal z toho usúdiť, aké hodnoty náboja tie kvapôčky môžu mať. A vyšlo mu, že to sú len celočíselné násobky tej elementárnej konštanty malého Ečka, toho elementárneho náboja. Čiže toto budete robiť aj vy na cvičení v škole, až na to, že nebudete to robiť na reálnom pokuse, lebo zatiaľ sa nám nepodarilo zohnať aparatúru v dostatočnom počte pre žiakov, ale namiesto toho urobíte virtuálne tento experiment. To znamená, budete robiť skoro to isté, čo Millikan, len nie na reálnej aparatúre, ale na simulácii. Uvidíte, že tá simulácia bude dosť blízka tejto realite. Poďme teraz k opisu, k teórii, že aký je princíp merania. Takže už som vravel, že čo môže robiť kvapôčka oleja. Kvapôčka oleja môže robiť dve veci. Môže rovnomerne klesať rýchlosťou V klesania, čiže tu nám máme rýchlosť V klesania, vplyvom gravitácie, keď je elektrické napätie vypnuté. Tu máme obrázok toho, čiže kvapôčka nám sa pohybuje týmto smerom. Toto je tá kvapôčka. Nadol na ňu pôsobí ťažová sila, gravitačná keď chcete, Fg. Nahor pôsobí odporová sila pri obtekaní vzduchom, lebo tá kvapočka je obtekaná laminárne tým vzduchom, čiže odporová sila vzduchu. A takisto nahor pôsobí vztlaková sila. Vztlaková sila to je to, čo poznáte z Archimedovho zákona. Teleso ponorené do vzduchu je nadľahčované aerodynamickou vztlakovou silou v tomto prípade. Vzducholoď je tiež nadľahčovaná. A aj kvapočka bude nadľahčovaná, síce strašne malo, ale bude nadľahčovaná nejakou silou. Čo sa deje, keď sa pád kvapôčky ustáli na konštantnú rýchlosť? Vtedy výsledná sila, ktorá pôsobí na kvapku, musí byť nulová, aby nezrýchľovala. A to znamená, že vtedy sa FG-čko rovná, veľkosť FG-čka sa vtedy rovná súčtu veľkosti FVZ a F odporovej. No, tie sily, ktoré pôsobia na kvapku, my vieme vyjadriť. Na kvapku pôsobia tieto tri sily a my ich každú z nich teraz pokúsime sa napísať vzorcom. Vy si toto zapíšte do prípravy na laboratórne cvičenie a bude to potom aj súčasť. Čiže vlastne príprava, to sú poznámky na to laboratórne cvičenie, ktoré si robíte a bude to potom aj súčasťou protokolu. Takže, aké tri sily pôsobia? Ťažová sila, ktorá sa vypočíta ako hmotnosť kvapky krát G-čko. No a teraz ako vypočítam hmotnosť kvapky? Hmotnosť kvapky to je hustota oleja, z ktorej je kvapka vyrobená, teda vytvorená, krát objem kvapky. Objem kvapky to je objem gule, 4 tretiny PR na tretiu, krát hustota oleja a krát G. Čiže tu mám vzťah pre ťažovú silu pôsobiacu na kvapku. Vztlaková sila. Spomente si na Archimedov zákon, prípadne si ho niekde nájdete v poznámkach, alebo v knihe, alebo na Wikipedii. Vzťah pre vztlakovú silu je taký. Je to objem kvapky krát hustota vzduchu, ktorom je nadľahčovaná, krát G. Zase za objem kvapky dosadím objem gule, hustota vzduchu krát G, dostávam tento vzťah pre vztlakovú silu. Pri odporovej sile je to komplikovanejšie. Toto, čo tu máme, toto tu, tento vzťah, sa nazýva Stokesov vzorec, by som to mal prečítať zrejme. Čiže Stokesov vzorec. Skúste na Wikipedii hľadať. Ten Stokesov vzorec pre odporovú silu pri pohybe telesa guľového tvaru
pri malých rýchlostiach sa je taký, že je to 6 krát pi, pi to je 3,14 približne. Eta je dynamická viskozita vzduchu, to je to, čo hovorí o tom, že aký kladie vzduch, aké má vzduch trenie pri prúdení, čiže to je konštanta opisujúca reálnu tekutinu vzduch. R-ko je polomer tej guľvočky a V klesania, to je rýchlosť, ktorou tá kvapka klesa. Čiže odporová sila závisí od rýchlosti klesania. Čím väčšia rýchlosť klesania, tým väčšia odporová sila a od polomeru kvapky. Tento vzťah bol dokázaný pomocou výpočtov v hydrodynamike a normálne ho môžeme zobrať, že je taký. Je tu aj tá konštanta eta, viskozita vzduchu, ktorá hovorí teda o tom, aký odpor kladie vzduch pri aké trenie je vo vzduchu pri jeho prúdení. Podmienka vzájomného zrušenia síl, to je to, čo nastane, keď kvapka padá rovnomerne, je tá, že veľkosť tejto sily FG sa rovná súčtu veľkosti tých dvoch, čiže veľkosť FGčka, tu nám máme, sa rovná súčtu odporovej a stlakovej sily. Teraz, keď sa nad tým zamyslíte, hustotu oleja Millikan mal, Gčko poznal, mohol ho odmerať, pi poznal, etu vedel zistiť pre vzduch v pohode pre danú teplotu, keď kontroloval teplotu vzduchu v miestnosti aj v tej aparatúre. Rýchlosť klesania kvapky vedel zistiť mikroskopom, lebo sledoval, mohol stopkami odmerať, že akou rýchlosťou padá. Hustota vzduchu, všetko ostatné je okrem R-ka. Polomer kvapky je dosť neistá veličina, ktorá sa nedá presne zistiť v mikroskope, lebo v mikroskope kvapka tak nejasne vyzerá, není to tak dobre ohraničený objekt. Takže z toho dôvodu z tejto podmienky pre padanie alebo pre klesanie kvapky, tak mohol Millikan vyjadriť toto neznáme R. Vy to urobíte ako súčasť teoretickej prípravy a vôbec ako súčasť teoretickej časti protokolu, ale keď to urobíte, tak získate po úprave, veľmi jednoduchej úprave z tohto vzorca, po vyjadrení R získate takýto vzťah pre polomer kvapky. Čiže R-ko, polomer tej kvapky je odmocnina z takéhoto výrazu. Ano. Vyjadruje, je tam rýchlosť klesania, toto všetko. Toto sa dá získať priamo z tohto vzorca vyjadrením, odvodením, vyjadrením malého R. Treba dať malé R-ka, teda R na tretiu dať na jednu stranu, potom to vydeliť celú rovnicu R-kom, aby vám zostalo len R na druhú, tu nastadial R-ko zmizne, potom to zase predeliť a dostanete veľmi krátka úprava na získanie tohto vzťahu. Dobre, čiže toto tu platí pre kvapku, ktorá rovnomerne klesá. Rovnomerne klesá v gravitačnom poli, vo vzduchu. Druhá vec, čo môže kvapočka oleja robiť, je rovnomerne stúpať rýchlosťou V stúpania pod vplyvom elektrického napätia. Čiže keď Millikan zapne elektrické napätie v tejto aparatúre, keď ho zapne, tak tá kvapočka bude priťahovaná ku kladnej doske a pôjde dohora, bude stúpať. Bude stúpať. Takže kvapka môže rovnomerne stúpať rýchlosťou V stúpania pod vplyvom elektrického napätia. Aké sily vtedy pôsobia na kvapku? No tak stále tam pôsobí gravitačná sila alebo ťažová, stále pôsobí stlaková sila, tie sú také isté. Keďže kvapka ide nahor, tak odporová sila teraz pôsobí nadol, odporová sila pri obtekaní vzduchom, no a nahor pôsobí veľmi veľká elektrická sila, ktorá tú kvapku tam ťahá. Každú z týchto síl môžeme znovu vyjadriť. Niektoré sú také isté. Ťažová je to isté, čo bolo predtým. Vztlaková je to isté, čo bolo predtým. Odporová sila sa maličko zmenil vzorec. Stále je to Stokesov vzťah pre odporovú silu. Len na miesto rýchlosti klesania je tu teraz rýchlosť stúpania. No a elektrická sila, to je elektrická sila vyjadrená pomocou náboja a intenzity. A už v minulom výklade sme hovorili, že intenzitu možno vyjadriť ako napätie medzi doskami kondenzátora delené vzdialenosť dosah kondenzátora. Čiže toto Dčko, ktoré je tu, toto Dčko, to je vlastne táto vzdialenosť medzi touto hornou a touto dolnou doskou kondenzátora. Toto je vzdialenosť D. Áno, Dčko je vzdialenosť hornej a dolnej dosky kondenzátora. Napätie U je napätie na tej batérii. Dobre, takže keď máme tieto sily vyjadrené, teraz sa pozrieme, aká je podmienka ich zrušenia. Kedy tá kvapka stúpa rovnomerne? Rovnomerne bude stúpať vtedy, keď sa všetky sily navzájom zrušia. To znamená, keď tieto dve nadol s veľkosťou svojou spoločnou vykompenzujú tieto dve nahor, čo idú. Takže bude platiť pri tom, že táto sila, čo je gravitačná plus odporová, to tie sú tie dve, čo idú nadol, sa veľkosťami vyrovnajú elektrickej a vztlakovej sile.
Čiže z tohto tu, keď si uvedomíme, že už poznáme R-ko z minulého vzťahu, R-ko už poznáme, hustoty poznáme, pi, eta, rýchlosť stúpania vieme odmerať, rýchlosť stúpania odmeriame pomocou mikroskopu, Q-čko nepoznáme, napätie D-čko poznáme, všetko ostatné poznáme. Čiže tento vzťah nám poslúži na výpočet tohto Q-čka. Koľko je Q-čko? A prečo to chceme? No lebo chceme zistiť náboj tej kvapky. To bolo cieľ Millikena, preskúmať náboj týchto kvapiek. Aké majú tie kvapky náboj? A on práve dokázal, že náboj nemajú hociaky, ale vždy majú náboj ako celočíselný násobok malého E, elementárneho náboja. Čiže krátke odvodzovanie z toho vzťahu vedie k takémuto výsledku pre náboj Q nabitej kvapky. Q-čko je D lomené U krát a teraz takýto zlomok. Čiže tento vzťah je veľmi dôležitý vzťah, s ním budeme pracovať a druhý dôležitý vzťah je tento vzťah, aj s týmto vzťahom budeme pracovať pre polomer kvapky, ktorý použijeme tu, aby sme dosadili R do tohto vzťahu. No, Milliken pri svojom experimente mal dané vedomosti, že vedel, aká je viskozita vzduchu, vedel, že to je Sencova 25 x 10 na minus 6 newton sekunda meter na minus 2, poznal hustotu oleja, poznal hustotu vzduchu, poznal vzdialenosť medzi doskami kondenzátora, ktorá bola 6 mm, veľmi maličká, a poznal ťažové zrýchlenie v Caltechu, kde robil ten experiment. Takže keď toto všetko poznal, mohol vypočítať elektrický náboj. My teraz sa dostávame k tomu, čo budete robiť na hodine vy. Na hodine budeme mať laboratórne meranie, ktoré má takúto úlohu. Pomocou simulácie Millikenovho experimentu odmerajte náboj aspoň troch rôznych kvapiek. Vyberte kvapky s jasne odlišnými hodnotami náboja. Čiže pokúsite sa vybrať tri kvapky, a také, aby mali iný náboj, to znamená, aby ste pomocou nábojov týchto kvapiek mohli overiť to, že či sú to celočíselné nápoje nejakého spoločného deliteľa alebo niečoho. Ukážte, druhá úloha je, že ukážte, že náboje vami vybraných kvapiek sú celočíselnými násobkami elementárneho náboja. Určte hodnotu elementárneho náboja. Čiže vy budete robiť toto. Tri kvapky odmeriate, a to týmto spôsobom. Použijete na to túto simuláciu, ja ju teraz predvediem trošičku aj v reále, že ako ona vyzerá, táto simulácia, pardon, nech ju ešte vidíme, tu na je. Strekneme kvapky, kvapky nám teraz klesajú. To, že klesajú, a vidíte, že vlastne stúpajú, tak to ja sa nemýlim, ale je to na schvál, lebo pozeráme sa v mikroskope a mikroskop obracia obraz. Čiže taká kvapka keď padá nadol, tak v mikroskope vidíme, že ide dohora. Čiže toto sú klesajúce kvapky. Keď zapnem elektrické napätie, niektoré sa dajú rýchlejšie nahor, teda tamtým smerom, niektoré tým smerom. To znamená, mali rôzne náboje. Vypnem napätie, môžem streknúť viacej tých kvapiek a keď ich tam budem mať v tom zornom poli viac, môžem zapnúť napätie 0 V a teraz zväčšovať postupne napätie. Všimnite si, čo to robí s kvapkami. Kvapky sa nám rozlietávajú preč. No a vy pomocou tohto budete môcť, môžete prepolovať ten zdroj na minus, čiže prepnúť plus a minus na zdroji, zase prepnúť, môžete meniť napätie, môžete zapnúť stopky, stopnúť stopky, resetovať stopky. Tieto stopky budete používať na meranie času, napätie budete nastavovať tak, aby malo vhodnú hodnotu. Čiže vy si vyberiete si nejakú kvapku, zapnete napätie, vypnete napätie a môžete s ňou experimentovať. Môžete napríklad dosiahnuť to, že tá kvapka, no zoberiem si túto kvapku, táto kvapka teraz padá nadol, mám vypnuté napätie, padá nadol a v istom okamihu, keď už tu prejde, keď sa nám dostane niekde tu, zapnem napätie a kvapka mi začne stúpať nahor. Stúpa nahor, počkám, dokedy mi vystúpa sem, no a teraz vypnem napätie a teraz dám štart stopiek, meriam čas, ktorý potrvá tej kvapke stadial prejsť sem. Áno, dávam ten čas, o chvíľočku to budem vypínať, že stop, 11,4, zapnem napätie, aby som kvapku nestratil, resetnem stopky, znovu meriam čas, tento raz meriam čas, ktorý potrvá kvapke cesta stadial nahor. Takže počkam, dokedy vyjde nahor, zase si ten čas o chvíľočku zapíšem.
Stop stopky 10,9, vypnem napätie, presetnem stopky znovu, teraz meriam čas, ktorý trvá kvapke cesta nadol. A takto budem merať časy pre tú istú kvapku, ktoré potrebuje na prejdenie cesty nadol a na prejdenie cesty nahor. Musím si dať pozor, aby som tú kvapku nestrátil, aby mi neodišla preč zo zorného poľa. Keď odíde, ešte ju môžem zachrániť, ale môže sa stať, že ju strátim. A ja potrebujem robiť pokus s tou istou kvapkou. Áno, čiže takto vyzerá experiment, teda virtuálny experiment. Vaša úloha bude vlastne odmerať náboj aspoň troch kvapiek. A to, ako sa to meria, bude to, že necháte tú kvapku padať a zmeriate jej čas, ktorý prechádza, za ktorý prejde od tejto čiarky k tejto čiarke. Z toho času viete vypočítať jej rýchlosť. V zornom poli mikroskopu zodpovedá tejto vzdialenosti medzi tými čiarkami 1 mm. Čiže medzi tým a tým máme 1 milimeter vzdialenosti. Čiže ja keď odmeriam čas, ktorý trvá kvapke cesta staďal sem a vydelím ho jedným, teda urobím 1 milimeter delené ten čas, dráha delené čas, dostanem rýchlosť tej kvapky. Keď odmeriam čas, ktorý trvá kvapke cesta staďal sem, vypočítam rýchlosť kvapky, nepriamo, lebo zase vydelím dráhu delen ten čas. Rýchlosť pri tomto pohybe je rýchlosť klesania a rýchlosť pri spätnom pohybe je rýchlosť stúpania. Aby sme sa vyhli náhodným chybám a tak ďalej, takže sa pokúsime urobiť ten pokus s danou kvapkou tak, že s danou kvapku necháme urobiť túto cestu tam a späť 10 krát. Čiže 10 krát odmeriame čas klesania a čas stúpania a z nich potom štatisticky spracujeme náboj tej kvapky. Takže poďme ďalej na ten prehľad toho, čo budete robiť. Tu sú nejaké rady, hej, že rady, akože poznámky pre vás k tomu cvičeniu, tak poďme sa na nich pozrieť, že čo za poznámky tu máme. Vzdialenosť medzi krajnými čiarami v zornom poli mikroskopu je 1 mm, o tom som hovoril už. Mikroskop prevracia obraz hore nohami, to znamená, v simulácii sa klesajúca kvapka pohybuje nahor a stúpajúca kvapka sa pohybuje v simulácii nadol. Treba na to dať pozor, to je tak ako v reálnom experimente. Čo urobíte? Vyberiete si kvapku, necháte ju spadnúť o milimeter a odmeriate čas T klesania. Potom zapnete napätie a necháte ju stúpnuť o 1 mm, odmeriate čas T stúpania. S jednou kvapkou treba meranie zopakovať aspoň 10 krát, s jednou, a výsledky spracovať štatisticky. Konkrétne budete mať k dispozícii takýto excelovský zošitík, kde tu je prvá kvapka, tu je poradové číslo klesania stúpania. Stále pre danú kvapku zapíšete si čas klesania, čas stúpania. V excelovskom zošitíku sa vám prepočíta rýchlosť klesania, rýchlosť stúpania. Ďalej vám excelovský zošit pomocou vzorca, ktorý sme odvodili pre polomer kvapky, vypočíta polomer kvapky a rýchlo vám aj vypočíta pre danú kvapku aj jej náboj. Čiže toto bude robené automaticky v Exceli. Môžete si sadnúť tak, že jeden bude robiť experiment pri jednom počítači z dvojice, budete robiť dvojice. Jeden bude robiť pri jednom počítači, druhý bude robiť experiment druhý bude sedieť pri druhom počítači a zapisovať toto, čo mu ten prvý nadiktuje do tejto tabuľky. Musíte to robiť v reálnom čase a rýchlo, a tak, aby ste tú kvapku nestratili, aby ste s jednou kvapkou mohli urobiť 10 takýchto meraní, aby vám neunikla. Takisto je to dobré v reálnom čase mať vyhodnotené, aký je náboj, pretože keď máte za úlohu odmerať 3 rôzne náboje, 3 rôzne kvapky s rôznym nábojom. Čiže keď uvidíte, že ste si vybrali kvapku, ktorá už tu vám ukazuje, že má podobný náboj ako to, čo ste už mali predtým, tak jednoducho ju ignorujte a hľadajte inú kvapku. Áno, aby ste príliš veľa času na tom nestravili. Čiže s jednou kvapkou toto treba meranie opakovať aspoň 10 krát a vyhodnotiť to v Exceli. Ináč v Exceli, keď pre tú istú kvapku získate 10 hodnôt náboja, no tak samozrejme potom zrátate priemer a nejakú odchýlku, ktorú pre vás Excel tu na výhodí, že koľko je odchýlka z týchto tu štatistických údajov. To isté pre ďalšiu. Čiže každý náboj kvapky budete mať ako hodnota plus minus nejaká neistota tej hodnoty, plus minus nejaká odchýlka. Dobre. Pri meraní času je nutné používať stopky, ktoré sú súčasťou simulácie. Čiže nebudete používať stopky na svojom telefóne alebo neviem aké stopky, ale tieto stopky. Pretože tá simulácia sa síce snaží bežať v reálnom čase, ale plynutie času vnútri simulácia, to ako je zobrazovaný, nie je celkom totožné s reálnym časom. Čiže preto je treba použiť tieto tu stopky priamo zo simulácie. Dobre, no a nájdite počas pokusov s jednou kvapkou, napätie počas pokusov s jednou kvapkou posuvníkom nemente, len ho zapínajte a vypínajte. Chcem tým povedať toto, že
Nie je potrebné počas pokusov s jednou kvapkou toto tu nejak meniť, tento posuvník. Jednoducho len ho majte buď zapnutý alebo vypnutý. Keď je zapnutý, máte tam nastavenú hodnotu, bude tam hodnota napätia, ktorú máte nastavenú. Keď vypnete, bude hodnota napätia medzi doskami kondenzátora nulová. Čiže s posuvníkom takto. No a zo pár ešte vecí na záver. Meranie sa nedá pozastaviť, čiže v tej simulácii nie je tlačidlo pauza. Vyžaduje teda sústredenie a spoluprácu dvoch ľudí. Jeden pracuje so simuláciou a druhý zapisuje či na papier, alebo rovno do druhého počítača. Môžete, keď na papier budete písať, tak do toho druhého počítača prepíšete data neskôr. Ale ešte raz, je vás tak málo, že kľudne môžete si dovoliť fungovať tak, že každá dvojica bude používať dva počítače. Výstupom z laboratórneho cvičenia je protokol z laboratórneho merania, ktorý budete odovzdávať na papieri. Každý napísaný ručne. Čiže bude to protokol písaný ručne, obrázky kreslené ručne. Aké časti má mať protokol? Klasický nadpis, musí tam byť meno žiaka, kto vypracoval protokol, dátum merania, úlohy, ciele merania. My máme dve úlohy, tieto prepíšete tam a ďal z tej pojmovej mapy. Pomôcky, aké sme použili. Teoretický úvod, v ktorom odvodíte všetky vzorce, napíšete podmienky pre kvapku padajúcu, pre kvapku stúpajúcu, odvodíte vzorec pre R, odvodíte vzorec pre Q-čko. Postup merania by to malo obsahovať, čiže stručne napíšete, čo budete robiť, čiže že nechávate danú kvapku 10 krát klesnúť, 10 krát stúpnúť, čo meriate pri tom a tak ďalej. Namerané hodnoty, to znamená tieto tabuľky z Excelu si prepíšete potom do protokolu. Vzorový výpočet, to znamená, čo sa myslí pod vzorovým výpočtom. Pod tým sa myslí to, že ukážete, ako ste napríklad pri prvom meraní z času T klesania, T stúpania, z týchto dvoch časov, ako ste ručne vypočítali V klesanie, V stúpanie, ako ste ručne vypočítali R dosadením do akého vzorca, aká hodnota vyšla a ako ste ručne vypočítali Q. Čiže jeden riadok jednej tabuľky mi stačí do vzorového výpočtu ukázať, že ako sa robil. No a potom záver, kde sa vyjadrite jasne k tomu, či sa vám podarilo dokázať, že náboj je má iba diskrétne hodnoty. A druhá vec, či sa vám podarilo dokázať, že tie diskrétne hodnoty sú násobkom akejsi spoločnej hodnoty, a to je tá elementárna hodnota elementárneho náboja, a že či to je taká hodnota elementárneho náboja, ako je známa vo fyzike, alebo či ste dostali nejakú úplne inú. Spôsob písania, ako som už hovoril, ručne na čistý hárok papiera A4, píše sa len z jednej strany. Ak je hárkov viacej, treba ich zopnúť spinacím strojčekom alebo vložiť do euroobalu. Keď vložíte do euroobalu, poprosím na každý papier svoje meno, aby keď sa mi náhodou niečo vypadne z euroobalu, aby som to vedel identifikovať, že čo to je, či protokol to je. Protokol sa píše každý sám za seba, hoci ste pracovali v dvojiciach. Každý budete písať za seba. Dbáte na grafický vzhľad, dajme tomu, že okraj, čiže keď píšete protokol, tak bude to jeden list toho protokolu, má takú nejakú štruktúru, že tu bude ten okraj, tu budú tie jednotlivé časti, hej, čo ja, tu bude, ja neviem, ako, v akom poradí to bolo, hej, čiže nadpis, meno žiaka, hej, tu bude nadpis, meno žiaka, a tak ďalej. Čiže tu na budete vymedzovať stále za okrajom tie časti a tu bude obsah toho protokolu v tejto časti. Dbáte na grafický zhľad a na vypracovanie budete mať 2 týždne. To znamená od okamihu tohto labaku, ktorý bude v utorok, budete mať 2 týždne na to, aby ste to spracovali a celé odovzdali na vyhodnotenie. Za protokol máte body v našej bodovej schéme a ste za neho hodnotení. Dobre, to je všetko k tomuto videu. Želám veľa šťastia pri meraní na hodine. Držím palce, nech to dobre dopadne.